výrazne, keby sme to zjednodušili, vyžehlia tieto píky, tie maximálne špičky vykurovania a chladenia, respektíve ho rozložia v čase tak, že nemáme potrebu tam výrazne zmeniť teploty. Tá správna navrhnutá teplota, ja si myslím, že mať v dome 25 stupňov Celzia v letnom režime, keď je vonku 35, je až vysoký štandard. Keď prišla táto energetická kríza, tak hlavný rozhodujúci faktor, prečo začali montovať obnoviteľné zdroje energií, nebolo to, že nebude plyn, alebo neviem čo, alebo koľko to stojí, aká je návratnosť, ale strach z toho, že zmrznú. Tak môžeme možno naše deti, keď budú mať náš vek a vojdu do toho zámku, niekedy na konci augusta, tak asi ten zámok už tiež nebude taký chladný, ako keď sme my vošli, že nám bola veľká zima. Čiže aj ten zámok sa s časom prehrie. Všetko len fázový posun. Fázový posun, áno. A takisto aj tie izolácie majú len fázový posun. Čiže keď dom postavím pasívny a nemám tam dostatočnú veľkú akumulácie, tak tá izolácia, či už je to vata alebo polystyrén, ona len spôsobuje ten fázový posun, kedy sa tá energia dostane buď doľava alebo doprava, čo znamená do domu alebo z domu. Podľa mňa tento výpočet by mal skôr prejsť do tej úrovne takej novej profesie, že stavebný fyzik, a ten by mal navrhnúť nejakú takúto alebo osvietený architekt, ktorý má tím ľudí, ktorí vedia toto spraviť, a na základe dynamických simulácií. Takže liečebný dom Helios na Štrbskom plese, ktorý sa teraz už búra, ide sa stavať nový, tak tento liečebný dom Helios mal tzv. Systém TAPS po starom, takže mal zabetonované oceľové rúrky v betónových konštrukciách kvôli tomu, aby tie deti, ktoré sa tam liečili na astmu, a boli to klimatické kúpele pre celé Československo, tak aby tam nemali vierenie prachu. Veľmi dobrý užívateľský komfort pre toho klienta. Takže on niečo robí na základe objednávky pre svojho klienta nejakého a ten klient sa má v tej budove cítiť dobre. A keď chce, aby sa cítil dobre, a zároveň to bolo aj ekonomicky, energeticky prínosné na ďalších 30 až 50 rokov. Keď ja nemám to know-how, tak si prizvem nejakého odborníka, ktorý mi to know-how dá, vytvorím funkčný projekčný tím alebo kreatívny tím, ktorý ja som za tú výtvarnú stránku, ale keď nemám to know-how, tak si prizývam ľudí, ktoré to know-how majú, ale od počiatku tej budovy to je alfa omega. Že vyučovať na fakulte architektúry asi treba toto zásadné, a tam ísť proste to alma mater pre každú architektúru, fakulta architektúry, a odtiaľ to má celé pochádzať, a ten podiel takýchto technológií na fakulte architektúry alebo tých predmetov, ktoré budú učiť udržateľnú architektúru, ale musí byť aj z tej stavebnej fyziky a z celého trošku narastať ten podiel, lebo že nezodpovie, že ja som len za tú výtvarnú stránku a dispozíciu. Igor, vítaj u nás. Dnes sa s tebou budeme rozprávať o niečom, čo má anglickú skratku TABS a znamená to Thermally Activated Building Systems. Dobre hovorím? Alebo aj structure ako konštrukcia. Áno, dobre hovoríš. Dobre hovorím. Skús najprv zo pár slov o sebe. Tak moje meno je Igor Maco, som technický špecialista vo firme Rehau. Už začínam 17. rokom. Mojou záľubou sú obnoviteľné zdroje energií a moderné systémy vykurovania a chladenia. Mám doma dvojičky a som šťastným otcom dvojčiek. A bývam v dome, ktorý má inštalovaný systém TAPS. Teda systému TAPS. Ja to na začiatok skúsim popísať. Nazvem to na úrovni vedomosti architekta. Áno, že o čo vlastne ide. Ide o naslednú vec, že keď vykurujem nejakým tradičným spôsobom, tak v podstate, alebo chladím, lebo výhoda týchto systémov, že oni sa používajú aj na vykurovanie, aj na chladenie, a vieme, že to chladenie je v zásade, začína byť ďaleko zaujímavejší oriešok, alebo dôležitejší oriešok, ako je to vykurovanie. Silno nám zostupe, no. Tak, že vykurovať bude treba menej a menej a chladiť viac a viac. A v podstate pri vykurovaní štandardnom je po väčšine filozofia nejak historicky daná nasledovná, že niečo vykúri vzduch, áno,
a ten ohriatý vzduch nejakým spôsobom teda cirkuluje, vieme však radiátoru, lebo ten teplý vzduch vstúpa hore, čiže dojde k nejakej cirkulácii a potom následne od toho sa logicky nejakým spôsobom ohreje tá stena. Áno. A to znamená, že teda prioritne zohrievam vzduch. Áno, stena je ako keby až sekundárna záležitosť, tak niekedy dokonca by som povedal prezentovaná ako nežiaducí efekt, lebo keď sa pozrieme na ľahké drevostavby, ktorých cieľom je nebudovať ako v dome akumuláciu, ale preto majú v názve, že ľahké drevostavby, tak filozofia za tým je postavená nasledovne, že my predsa nepotrebujeme ohrievať konštrukciu, lebo ten človek žije v tom priestore obklopený tým vzduchom, nie tou konštrukciou. Ano? Že my vlastne chceme len ohriať ten vzduch, pretože nechceme plýtvať energiou na ohrev tej konštrukcie. Áno? No. A tam je úplne obrátená logika a tá je nasledovná, že ja nejakým činom, ty nám vysvetlíš jakým, áno, nejakým činom dostanem tú konštrukciu, nejakú masívnu konštrukciu do požadovaného stavu, čo sa týka teploty, ktorú vlastne či budem dochladzovať alebo vykurovať, áno, alebo taký. A to následne ohreje ten vzduch. Zásadný rozdiel v tejto za mňa, ty nám potom vysvetlíš, teda povieš detaily, ale v zásade ja to vnímam následovne, že zásadný rozdiel a prínos celej tej situácie je následovný. Poprvé, keď vykurujem alebo ohrievam vzduch, na to, aby sa tá energia premiestňovala, potrebujem, aby sa ten vzduch hýbal. Áno? To znamená, že musím docieliť pohyb vzduchu v priestore, aby som vlastne ten priestor vykúril celý, aby nezostal ten priestor len v tom zdroji. Áno? Inými slovami, keby som obalil radiátor niečím, že aby ten vzduch sa nehýbal, tak v zásade ten priestor zostal nevykúrený. Áno? Naopak, zase pri chladení, zase tie klimatické jednotky musia ten vzduch niekam dofúknuť, áno, musia ho niekde doručiť. Ďalším problémom tohto vykurovania alebo chladenia najprv vzduchu je to, že vzduch je super, na dýchanie všetko paráda, ale má takú jednu malú vadu. On má vlastne veľmi malú mernú tepelnú kapacitu. To znamená, na doručenie určitých kWh energie z bodu A do bodu B musí toho vzduchu prísť strašné kvantum. Áno, čiže veľmi zjednodušene, že keď potrebujem vyvetrať priestor na úrovni, 30 kubíkov na človeka, áno, za hodinu, 30 kubíkov vzduchu na človeka za hodinu, pokiaľ potrebujem ten priestor ešte aj vykúriť alebo vychladiť, kľudne môže nastať situácia, že toho vzduchu tam musí prísť 10-krát toľko. Ale nie kvôli tomu, že by vetral, ale kvôli tomu, že ho považujem za nosiča tej energie. Áno? To znamená teda, tento systém, o ktorom sa dneska budeme baviť, má tú výhodu, teda, že nevyžaduje ten pohyb vzduchu. Áno? A druhá vec je tá, že tým, že je zabudovaný do nejakej konštrukcie s veľkou akumulačnou schopnosťou, vybalancováva logicky rozdiely priebehy teplôt v priestore. Áno? Inými slovami, priestor, ten vzduch vo vnútri sa nedokáže rýchlo prehriať, rýchlo vychladnúť, tak priebehová krivka tých teplot je ďaleko rovnejšia v porovnaní, ako keď tam tú akumuláciu v tom priestore nemám. Čo teda na prvý pohľad je výhoda, aspoň pre mňa veľká, že nemôže len tým, že zasvieti niekde slnko do okna, lebo získam pasívne solárne zisky, nemá to automaticky hneď vplyv, že mi rapidne stúpne teplota v miestnosti. Na druhej strane sme sa bavili a budeme sa o tom dneska rozprávať, že na druhej strane sú situácie, kedy by som potreboval ako keby mať rýchlejší reakčný čas, napríklad keď sa niekde zgrupí väčšie množstvo ľudí, áno, takže na krátku dobu. Takže že v určitých prípadoch je ten veľmi pomalý nábeh toho reakčného času toho systému je vo väčšine prípadov výhoda, lebo udržuje konštantnú nejakú teplotu. Na druhej strane sú prípady, kedy to môže byť nevýhodou. Takže a teraz toto, čo som povedal z môjho uhlu pohľadu, skús tak akože nejak vysvetliť, predsa tomu rozumieš ďaleko viac, vysvetliť, že či som sa trafil do toho popisu a kde som sa pomýlil. Tak trafil sa celkom asi dobre, však si skúsený projektant pasívnych domov a aj prvý bytový dom, v ktorom sa nachádzame, je v tomto štandarde. Takže
TAPS alebo aktivované betónové konštrukcie majú tú základnú výhodu, že to je systém žiarenia alebo radiácie, čiže zohrievame konštrukcie v domoch a v budovách alebo v kanceláriách a nezohrievame vzduch. To je prvý základný milník, ktorý tu nastáva. Čiže aj tá konvekčná zložka je minimalizovaná. V niektorých literatúrach sa uvádza, že pri tých radiátoroch je to 7:3 a pri tom temperovom jadre je to presne opačne, čiže 3:7. Čiže tá konvekčná zložka je tam veľmi malá. Prúdeniu vzduchu takmer nedochádza, alebo dochádza veľmi málo, na základe rozdielu teplot medzi jednotlivými konštrukciami. Skočím ti do rečí, konvekčná zložka. To znamená, že ohrievame vzduch a je ten pohybom vzduchu. To je to, čo si spomínal, že musím pri tých radiátoroch... Že pri tom radiátori 70% ide o to, aby ohrial vzduch, 30% ide, aby konštrukciu osála tú konštrukciu na blízku. Áno. A to je všetko, len on ďalej nedosiahne to sálanie, lebo je to relatívne malá plocha. On väčšinou osála predmety, ten radiátor len v blízkosti seba. Takisto ako to temperované jadro v tej betónovej konštrukcii osála, ako je slnko na nás sála. Dobrý príklad temperovaného betónového jadra je napríklad horúci asfalt v lete. Keď ideme a už zapadne slnko a ideme po tom horúcom rozpálenom asfalt, tak cítime, ako to na nás sála ten horúci asfalt, tak to je ten efekt toho temperovaného jadra napríklad. Takže v týchto konštrukciách prechádza takéto výraznej akumulácii. A ako si aj dobre spomínal, tak temperované konštrukcie, hociaké, či už je to podlaha, scéna alebo strop, výrazne, keby sme to zjednodušili, vyžehlia tieto píky, tie maximálne špičky vykurovania a chladenia, respektíve ho rozložia v čase tak, že nemáme potrebu tam výrazne zmeniť teploty, aj keď niekto hovorí, že chcem si regulovať teplotu, keď je raz dobre nastavený systém vykurovací alebo aj chladiaci a je tam vháňaná správna teplota vykurovacieho média, tak môj pocit, alebo tá vnútorná klíma v budove je veľmi príjemná. Môžem to zhodnotiť z môjho hľadiska. Sám bývam v takom dome, ktorý som si navrhol. Spoločne s architektami je tiež v pasívnom štandarde, ale mám to v betónových konštrukciách asi 6 cm hlbokou tú rúrku a je to veľmi dobrý systém aj pri týchto teplotách, aký máme dnes. Bolo 34 stupňov Celzia, mám vnútri... Dnes bolo 34? Včera bolo 34, dneska je... Zdalo sa mi nejak teplo. No. Takže ja mám bez problémov pri 18-stupňovom médiu vhánaných do konštrukcií 24-25 stupňov Celzia, čo je veľmi príjemné. Keď si niekto myslí, že potrebuje mať teplotu 22, ako pri tom vetracom systéme, to nazve konvekčnom klíme, tak nepotrebuje, lebo tá konštrukcia odoberá z povrchu nášho tela tú energiu, takisto nám, keď je teplo, tak zase to sa nefunguje naopak, že ten strop odoberá. Čiže ak je niekto aj len v tričku, v priestore, kde máme veľké sálavé systémy, tak cíti sa pocitovo oveľa chladnejšie, ako keď tam je vzduchom vykurovaný alebo chladený systém. Čiže to je základný rozdiel, že ten strop odoberá energiu z povrchu našeho tela tak výrazne, že nám stačí povrchová alebo priestorová teplota na nejakom termostate len 24-25 stupňov Celzia, je nám veľmi príjemné až chladno. Každý je to subjektívny pocit, každý to vníma inak, ale väčšinou aj kolegyne u mňa v kancelárii už pri 24 stupňoch Celzia majú prehodené nejaký svetrík cez seba, že im je chladno a to máme 24, lebo nakoľko máme stropné chladenie. Takže toto je ten základný rozdiel v týchto konštrukciách. No ono s týmto, že samozrejme je ešte základný rozdiel, čo človek od toho očakáva, áno. A je pravda, že sú kultúrne prostredia typu Severná Amerika, kde naozaj fungujú na takých teplotách, že keď tam človek je vonku teplo a vleze niekde do obchodu, tak mne tam je zima fyzicky, lebo proste to nie je normálne, ale oni sú tak proste naučení. Ale ja si myslím, že v kontexte na adaptáciu na klimatické zmeny nie je úplne akože správne, že ľudia by sa mali odučiť to, že v tom priestore by proste malo byť 22 stupňov, áno, že proste mali by akceptovať to, že tam proste bude 26, lebo čím sa bude teplota zvyšovať vonku, týmto, volajme to delta T, že delta T medzi tým, jak ja som vyšiel von alebo vošiel dnu, proste však to musí byť na organizmus strašná šupa. Ja som mal jedného známeho svojho času, on bol z Uzbekistanu a on hovoril, a to som mi až nechcelo veriť, on mi hovoril, že u nich bežné letné teploty sú 50 stupňov. Áno. A keď som sa ho pýtal na klimatizácie, jak to je, tak on hovoril, že nemajú klimatizácie, alebo teda veľmi, veľmi málo ľudí tam má klimatizáciu z niekoľkých dôvodov. Po prvé teda ekonomických, to bol jeden dôvod. Druhý dôvod bol ten, že presne, úplne férovo, že keď máme my vonku 50 stupňov, že ako by sme my mohli fungovať, že niekto to vychladí vnútri, aj ten, čo si to môže dovoliť, áno?
to vychladí na 22 a on potom vyjde von do tej 50-ky. Akože, že čo sa stane s jeho organizmom, áno? Takže teda, že radšej stavajú teda také masívne, z nepálenej tehly, to im potom slnko im to vypáli, on v podstate na začiatku leta z hliny postaví dom, celé leto to nechá len tak voľne otvorené, v zásade to slnko mu ten dom vypáli a už má v zásade akumulačnú masu, hej, s hrubými stenami a to je vlastne to, čo ich chráni pred tým teplom, je tá akumulačná masa s tými hrubými stenami, ale to je, som sa k tomu vrátil, niekde na začiatku naozaj musí byť taká prvotná úvaha, čo sa týka toho chladenia, že nie je normálne chceť instantne z ničoho nič niečo vychladiť na 22, povedzme, na 22 stupňov, nebude aj menej ešte, hej? Ja si myslím, že 22 stupňov pri temperovanom betónovom jadre, som to skúšal u mňa doma napríklad, to absolútne nepripustné, lebo tá konštrukcia má takú obrovskú energiu vtedy, pri tom rozdiele delta T, že sme všetci ochoreli, akože dokázať sa to dá, keď tam pustím studenú vodu, ale to je také, jak keby ste vošli do nejakého hradu a zámku, alebo do jaskyni Driny, alebo do niečoho, že proste vodíte z 34 stupňov do niečoho, možno potom ten dlhodobejší popis v tom priestore, ale vy z toho priestoru budete musieť niekedy výjsť von. Áno. A to je ten zásadný rozdiel. A to je ten moment, to vychádzanie von je nebezpečný, no? A to je to, potom vznikajú aj rôzne kardioby a hlavne prechladnutia. Proste keď chladí niekto veľmi, tak potom začne mať problémy aj s pohybovými aparátmi a nevie, prečo ho to rameno stále bolí. Potom ide na nejaké rozsiahlejšie vyšetrenia, že má to ofúknuté, má tam zápal a to z toho, že mu tam stále niečo fúka niekam. Takže tomuto sa snažíme akože vyvarovať a správnej, ako si spomínal, je tá správna navrhnutá teplota. Ja si myslím, že mať v dome 25 stupňov Celzia v letnom režime, keď je vonku 35, je až vysoký štandard. Už aj 26 by bolo možno OK, stačí mať len to, aby tam bolo o kúsok chladnejšie, ako je vonku. A to je z tých odporúčaných aj medicínskych článkoch sa uvádza, že 6 stupňov by mala byť delta medzi vonkajšom a to je to zdravé pre pohyb ľudí, maximálne 8. A to je, keďže vonku máme 35, tak vnútri 26, 27 je OK. Všetko, čo je pod, je už vyšší štandard a môže spôsobovať nejaké sekundárne neblahé účinky, hlavne z dlhodobého hľadiska, keď sa hlavne často chodí hore-dole. Čiže keď vychádzam dnu a von a vždy musím z tej domácnosti odísť, nemôžem tam tráviť celý čas. Aj keď teda trávime vnútri stále viac a viac času, ale... Čiže ten zásadný vplyv týchto betónových konštrukcií akumulačných je toto, že správne si nastaviť aj v mysli a dobre, že robíš takúto podcastovú skupinu, že adaptuj, lebo tá edukácia na západ od Slovenska je výrazne vyššia. Stačí sa už len pozrieť, keď ideš na hotel alebo nejaké penzionové ubytovanie na Slovensku v zime a v Rakúsku, v Nemecku, kde prídeš do izby, ktorá má 18 stupňov Celzia a k nám prídeš do izby niekde 25, a je tam 25-26, kde sa nedá existovať témer. Takže už len týchto 6 stupňov Celzia rozdielu, každý stupeň môže byť 3 až 6% energií, je strašná masa peňazí, ale aj v spálených fosílnych palív alebo nejakých palív, či už elektriky alebo niečoho. Čiže aj z tohto hľadiska už aj tí Nemci síce HDP a ekonomika je tam oveľa menšia, ale nezažil som tam za posledných 10 rokov. Menšia ako čo? Vyššie. Ako, dobre, som že s čím porovnávaš teraz? Že či s Dubajom, alebo že s čím? Že je oveľa vyššie a ľudia si to môžu dovoliť na rozdiel od nás, ale nechcú si to dovoliť, lebo majú takú nastavenie, mindset, že úspora fosílnych palív a vo všom energií je dôležitejšia ako ekonomická, je proste, že tá trvalá udržateľnosť. Že to je jedno, že mám na to, ale oni nechcú, že či na to mám alebo nemám, akože hrá to tiež nejakú úlohu, ale ide o to, že musíme šetriť naše životné prostredie a zdroje, ktoré tak sú otázka, že čo je ich motivácia v porovnaní s našou, lebo ja stále tvrdím, že u nás tie prekúrené, tých 24-25 vnútri, sám som niekedy v tomto mindsete fungoval, áno. Bolo podľa mňa spôsobené aj tým, to je taký nejaký postkomunistický syndrom, alebo by som to nazval, lebo v tej dobe proste tej energie, bolo, všade sa to valilo, atomka dávala, výmeničky, proste v zásade, keď bolo treba, tak sa otvorilo. Samozrejme, keď bolo horko, tak bolo horko, lebo však to bolo nezateplené. Ale keď si zoberieme, že v jakej energetickej triede, keby to nazvali, boli všetky tie budovy postavené, tak teda tam akože, či už 26, alebo 22, to je, alebo 18, to je jedno. Ale toto je pravda na tom mindsete, že ja som takto zažil, že
keď sme prišli do Kanady prvý rok, 20 a viac rokmi, bolo to, že už bola tá jeseň, však to bolo v podstate, začal školský rok, áno, a docela už bolo chladno. A my s manželkou sme išli sme na nejaký výlet s jednými známymi a oni tam boli také malé dievčatko a my normálne akože už pomaly paperka, už taká teplejšia bunda a to dievčatko krátke rukávy, šortky, len tak. A my sme normálne boli nahnevaní, čo sú oni normálni? Však im tu prechladne, však my tu sme v bundách, hej, v kapucne a to decko tu behá akože v šortkách, áno. No a potom sme pochopili, že to bolo úplne inak nastavenie toho mindsetu. Keď sme došli k záveru, že idem vonku už je minus 30, ja sa pozriem z okna, jak sú tí ľudia oblečení, aha, tak to sa mám obliecť, ja sa oblečiem takisto, tak sa od schodov rovno vrátim naspäť sa priobliecť, pretože boli ďaleko odolnejší, vytrvalejší, otužilejší, ako ja som bol ten chlapec naučený z tých 25 vo vnútri. Tie energie sú zásadná vec, sú vyčerpateľné zároveň, ktoré sa bežne používajú na Slovensku vo veľkej miere, tých obnoviteľných zdrojov tu stále máme ako šafránu z globálneho hľadiska. Takže toto je tá základná vec a šetriť tie globálne zdroje je veľmi dôležité. Mám takú zaujímavú príhodu, som bol nedávno v Nemecku, v meste Kassel, kde keď prišla táto energetická kríza, tak hlavný rozhodujúci faktor, prečo začali montovať obnoviteľné zdroje energií, nebolo to, že nebude plyn alebo neviem čo, alebo koľko to stojí, aká je návratnosť, ale strach to, že zmrznú. Že strach. Čiže nerozhodoval, že kedy sa mi tepelné čerpadlo vráti, ale tým, že mali jediný zdroj ako plyn, tak keby im ho akože vypili, alebo musí ísť do priemyslu prvom rade a potom do domácnosti. Takže tak oni normálne tepelné čerpadlá netendrovali, že koľko stojí tento zariadenie, ale kto mi ho dodá, kedy ho namontujem. Takže toto jediný a to bol akože okamžitý, či to je správne alebo nie je správne, každý si už môže spraviť zvlášť, ale oni boli kompletne závislí iba na tomto a my sme takisto na tom závislí. Čiže podľa mňa mať nejakú ráciu vyváženosti zdrojov medzi jedným a druhým, nehovorím tiež, že treba okamžite prejsť z A na B. Áno. Jak sme mali správnu prezentáciu raz, mali sme tú dobu drevennú, povedzme, že sa pálili obyčajné táboráky a ľudia si tam bili sa s kijakmi po hlavách, tak táto doba trvala niekoľko storočí. Potom prišla doba uhlová, ktorá trvala najmä tomu 30 rokov a nemôže niekto z doby plynovej, ktorá tu možno trvá teraz 20 rokov intenzívne, že už sa kúri len plynom, zmeniť tento systém vykurovací behom 2 vykurovacích sezón na tepelné čerpadlá, to nejde. A to ani nie je správne. Tá evolúcia vždy bola nejaká a vždy ho treba rozložiť v čase, lebo aj ten odborný personál, ktorý vie prevádzkovať takéto zariadenia, nie je okamžite k dispozícii a tiež prejsť z fosilných palív na tepelné čerpadlá behom 2 sezón je nereálne a myšlienka chybná. Áno, že rozumieme tomu, že tá zmena je ako rýchla, nazveme to v kontexte nejakej planetárnej ekológie, že proste je rýchlejšie ako kedykoľvek, ale my ako ľudia tiež máme len nejaké možnosti, že chceme ísť ako správnym smerom, ale tiež sa to presne akceptovať tú skutočnosť, sa to nedá urobiť. Dobre, ja by som povedal, že z noci na ráno ty hovoríš, že behom 2 vykurovacích sezón, áno. Proste to je nemysliteľné už len z pohľadu, ty si povedal, že tých montážnych kapacít. Ja by som povedal už len z titulu nejakých projekčných kapacít. Aj projekčných, aj montážnych, aj... Že to sa proste tak nedá tak rýchlo zmeniť. Čo sa týka... By som sa ešte raz vrátil k tej myšlienke, by sme to už spomenuli, že v zásade je to ako nejaký taký efekt, ako keby som bol v jaskyni, áno? A teraz sa chcem spýtať, ja som to spomínal, že nevýhoda tohto systému je jedna a to je tá, že má ten reakčný čas. Áno. Čo je, preskočím ešte, respektíve vrátim sa ešte o krok dozadu, čo je v podstate výhoda pri napríklad v nasledujúcej situácii. Áno. Že je vonku slnko, povedzme ide fotovoltický panel, mám zdroj nejakej energie, a potrebujem tú energiu do niečoho uložiť. Áno?
Vieme, že batéria, to je jasne akože super, nejakú by bolo fajn mať, hej, jak v tom elektrickom aute, tak dajme tomu aj v tom dome, aby som nejaké obdobie vedel preklenúť. Ale nie je možné ani z ekologického, ani z ekonomického, ani z akého hľadiska proste mať doma také kvantum batérií, ani to nedáva zmysel, ktoré naozaj, že uloží všetku tú energiu, čo tie fotovoltické panely za ten deň vyrobia. Áno? To znamená, hľadáme inú formu možnosti uloženia tej energie. Áno? A ja tvrdím, že nie že ja, to tak je, áno, že ďaleko ekologickejšou, jednoduchšou, lacnejšou a nejakou formou ukladania elektrickej energie je vo forme nie elektrickej energie, ale vo forme už tepla alebo chladu. Inými slovami, vonku svieti slnko, mám nejaký zdroj energie, potrebujem vyrobiť teplo. Takto teplo, keď mám dom s veľkou akumuláciou, takto teplo vyrábam v dobe, kedy mám tú energiu k dispozícii a keďže ono sa naakumuluje do konštrukcie, bude mi slúžiť aj v momente, keď tá energia k dispozícii už nie je. Áno? Čiže tie kWh energie, ktoré potrebujem teda raz teplo, raz chlad, si viem vyrobiť ako keby v inom čase a uložiť, vyslovene to filozofia, to, že ja som uložil tú energiu do tej naakumulovanej steny a ona mi vydržala, pretože má práve ten spomalený reakčný čas, tak mi vydrží v podstate aj v tej dobe, keď už tú energiu k dispozícii nemám. Áno? Presne takto to aj funguje aj moderné systémy vykurovacie, ktoré, keď som robil vo Viedni, takto boli projektované a dokonca sa tak projektuje už dopredu s úmyslom takto to celé využiť. Ano. Dokonca jeden náš partner, rakúsky občan roka, vymyslel aj administratívnu obytnú budovu tak, že chladí... To teraz neviem, či bol sarkazmus, alebo že čo? Nie, chladí budovu administratívnu iba vtedy, keď je obývaná a potom ten chlad, ktorý normálne bežný projektant vyrátal na 200 kW na danú budovu, akumuluje iba do administratívnej, keď má záťaž a keď nemá záťaž, tak ten chlad z toho zdroja púšťa do bytov vtedy, keď sú obývané. Čiže byty väčšinou sú po 16. hodine, a od 8 do 16 ide toto, tam to využíval do betónového jadra, lebo tam bol pík a odrezal ten pík s tým, že toho dochladzoval. Večer nemalo tá administratívna budova žiadnu záťaž temer, ale byty mali záťaž, lebo tí ľudia išli. Čiže zdroj dal jeden zdroj, ktorý by normálne bol pre celú budovu plus krát 2, takmer. Áno. Tak má iba jeden a doteraz stačí, tá budova už je 3 sezóny v prevádzke a nikto si nesťažuje, že má dostatok chladu. A toto je zásadný jav pre toto temperované jadro. Dokonca si trúfnúť povedať, že pre chladenie kombináciou s fotovoltaikou je najlepší systém, aký existuje, lebo ja viem, slnka mám dostatok v letných mesiacoch, čiže ja viem bez problémov aj podchladiť konštrukcie keď denne slnko svieti, čiže ja ich podchladím, v noci nemám žiadnu záťaž, čiže mi nezohrejú sami a mám nulové záťaže aj vonkajšie, aj vnútorné. Ano. A cez deň potom už môžem ísť na oveľa nižší zdroj, alebo vôbec, alebo zase akumulujem. Čiže dá sa prevádzkovať chladená budova administratívna témer for free iba zo slnka, keď sú na to podmienky. S tým vykurovaním je to také, že toho slnka je v zime trošku menej. Áno, že ten zdroj. Výrazne menej, tam to klesá až na nejakú 10-15% daného výkonu, ale dá sa s tým, keď sa budova správne stavebno-fyzikálne navrhne, tak sa dá s tým tiež pracovať, ale sú mesiace ako je december, január, kde to je málo. Ja sám mám takto spravený systém, ale už od toho februára sa dá fungovať. Takže máme už tam len veľmi malé obdobie a stále sa to obdobie skracuje. Tým, že máme neslávne známe globálne oteplovanie, tak kedysi to obdobie boli 4 mesiace, kedy sa nedalo vôbec fungovať, lebo tej energie sme potrebovali strašne veľa, ale budovy staviame čím ďalej tým lepšie, stavebno-fyzikálne. Plus... Áno, to je základ. Tým treba vždy začať. Áno, že to, keď už sa bavíme, či už je to akumulácia, či už je to nejaký iný spôsob chladenia, vykurovania, áno. My vychádzame zo základnej logiky od samého začiatku, že ten dom som postavil, nazvem to, najlepšie, ako sa dalo, z hľadiska kvality obálky budovy. Tak. Áno. Lebo ako zbytočne tu budeme, ako poviem tak, že mútiť vodu o nejakých tapsoch alebo neviem čo, keď by sme sa mali baviť v kontexte, že tá budova potrebuje 200 kWh na meter štvorcový rok. Áno. Takže to je aj základný predpoklad kvalitne navrhnutej budovy. Ako môj kamarát Peťo jeden hovorí, že najlacnejšia alebo najlepšia energia je tá, čo nepotrebujeme alebo nespotrebujeme. To je jeho výrok, jeho slogán, ja ho dosť často používam a to je alfa omega, že nie je dobrý vykurovací systém. Ja mám lepší slogán.
v zásade, nebolo to, že by to bol slogan, ale vyplynulo to akože z rozhovoru, keď som sa bavil s profesorom Masarykom, ktorý je odborník na zariadenie na výrobu chladu, tak v zásade presne ako tá prístup k tej danej veci je. Však v zásade vy, architekti, by ste mali robiť tie budovy tak, aby ideálne nás ste vôbec nepotrebovali. Hej? Tak. Asi tak. Ale aj... Nie, že by sa to dalo, áno. Toto už sa aj nedá, aj keď sme boli s tými našimi kolegami v Rakúsku, je pasívny dom, povedzme si, že štandard architektúry, to už není nič, o čom sa tam nejako baví. Áno. To už ten architekt, tam sú tak ďaleko veľmi väčšina, že ten pasívny štandard sa berie ako, že základ musí byť. A ďalej sa to je tam to slovo štandard. Možno, že to ich pomýlilo, že v tom je, že pasívny štandard. Aha, čiže štandard. No. Ale druhá vec je, čo nám potvrdilo už veľa, je architektov, ktorí sa venujú veľmi nízkoenergetickým budovám pasívnym, že technicky je potrebné v tých budovách mať systémy ako TAPS a sám nám potvrdil niektorí, že už aj ten pasívny dom, keď máme dlhé periódy, ako si na začiatku spomenul, že periódy tropických nocí boli, že 3 dní alebo 5 dní za sezónu a dneska máme 30 tropických dní, čo je akože absolútne a tým aj ten pasívny dom trošku utrpí, lebo on je síce pasívny, ale tým, že sa v noci nemá čím prevetrať, akým chladným vzduchom, tak sa aj tá vnútorná teplota v tom pasívnom dome, ktorý nemal iný aktívny systém chladenia, začína zdvíhať. Čiže systémy TAPSu sú už potom výhodné, že tá investícia je relatívne nízka na to, že investujem do vykurovacieho chladiaceho systému a hlavne už začína aj v pasívnych budovách, ako sú aj veľké administratívne pasívne celky alebo aj bytová výstavba, tak to aktívne betónové jadro je veľmi dobrý prvok na chladenie aj pasívnych budov, už je potrebné a je to čím ďalej viacej, lebo sme sa tu bavili, že táto budova je jedna z prvých pasívnych, ale už je 10 rokov a za 10 rokov sa nám výrazne zvýšila táto perióda týchto tropických dní. Áno, to je... A tieto systémy akumulácie je kvázi, jak si spomínal, jaskyňa alebo dobrý kostol, alebo nejaký hrad a zámok, kde vojdeme dovnútra a cítime tam ten obrovský rozdiel teplot, že vojdeme dovnútra, ale tiež v tom zámku, keď budú tieto periódy týchto tropických nocí dlhšie, tak môžeme možno naše deti, keď budú mať náš vek a vojdu do toho zámku niekedy na konci augusta, tak asi ten zámok už tiež nebude taký chladný, ako keď sme my vošli, že nám bola veľká zima. Čiže aj ten zámok sa s časom prehrie. Všetko len fázový posun. Áno. A takisto aj tie izolácie majú len fázový posun. Čiže keď dom postavím pasívny a nemám tam dostatočnú veľkú akumulácie, tak tá izolácia, či už je to vata alebo polystyrén, ona len spôsobuje ten fázový posun, kedy sa tá energia dostane buď doľava alebo doprava, čo znamená do domu alebo z domu. A to TAPSko, keď len malými teplotami. Výhoda TAPS systémov je také, že pracujeme s veľmi malým delta T, čiže rozdielom teplot medzi prívodnou a povrchovou konštrukciou, tak sú veľmi efektívne pre obnoviteľné zdroje energie, ako je tepelné čerpadlo, či už zem voda alebo vzduch voda. Čiže to TAPS spolu s obnoviteľnými zdrojmi energie tvorí aktuálne jeden z najprogresívnejších systémov, ktoré sa dajú použiť v budovách ako celok. Použiť len TAPS a potom nejaký neefektívny systém, napríklad len chiller alebo studničná voda je tiež jedna v možnosti, ale ja som zastanca, že vody je málo a je to potravina, treba si ju chrániť. Takže by som sa snažil používať na energetické účely čo najmenej, ako sa dá, až by som mu zakázal. Teraz sa síce pripravuje nejaká zákonná norma alebo vyhláška, že sa to nebude sa to spoplatňovať, ale ja som není zastancom tohoto a systém voda pre systémy aktívneho chladenia, či už TAPS alebo Dofenkolov by som neodporúčal, lebo v Čechách a iných krajinách nemajú dostatok ani ten podzemnej vody a nemôžu to ani použiť a my jej máme dostatok a ešte si ujdeme kvázi zatiaľ ničiť, ale pokles napríklad na našej Váskej. Podľa teba sa tá voda, keď poviem, že tá voda vyjde zo zeme, v zásade prejde len výmenníkom nejakým a znova sa, lebo však to nie, tú vodu nerozvediem do tých trubiek, ktoré sú v tej betónovej stene, áno, medzi tým je nejaký výmenník, áno. Podľa teba, keď vyčerpáš tú vodu zo zeme, ako systém voda, že by si to v podstate robil výlučne len bez tepelného čerpadla, len tou vodou samotnou, len tou teplotou tej vody, čo v podstate úplne stačí, lebo ona niekde má 10 stupňov, tak podľa teba, keď ju vyčerpám, preženiem cez čistý výmenník a znova o pár metrov vrátim do zeme, tak ona podľa teba dojde k znehodnoteniu tej vody?
nad určitú teplotu. Otázka, keď to bude robiť každý a nie je to kontrolované, preto hovorím, že malo by to byť kontrolované. Keby to robil každý jeden rodinný dom v hustej zástavbe, tak teplota podzemnej vody sa zdvihne na toľko, že tam začne sa vyvíjať iná mikrobiologická štruktúra tej vody. A otázka, že keď sa to nebude legislatívne kontrolovať, takisto ako aj vrty, tak dobre, keď si zvýšime teplotu tej vody, tak tam začne fungovať iný mikrobiálny život, ktorý tam funguje teraz a otázka, čo potom. Potom už je ten proces nezvratný. Čiže preto hovorím, že treba si to chrániť tak, aby mala takú teplotu, akú má a nie ju výrazne zvyšovať a prípadne používať na obrovské. Vznikajú tu aj také obrovské, že priemyselné objekty, ktoré používajú 100 litrov sekundových na chladenie technológie. No tak pardon, tak toto by som nepripustil nikdy, lebo to je veľké hazardovanie s teplotou vody. Otázka, či legislatívne niekto bude ozaj dlhodobo, že na začiatku skontrolujem, áno, nepúšťať na teplotu, ako vyhláška hovorí, nesmie tam púšťať teplotu vody naspäť viac ako 20 stupňov Celzia. Áno. Otázka, či niekto bude schopný okontrolovať v horizonte 10 rokov, či ju tam ozaj nepúšťa viac ako 20 stupňov Celzia. A hlavne pri tých veľkých. Alebo potom, že celá taká zóna, jak je napríklad aj v Trnave za nami, že by tam bolo 100 domov a každý mal systém voda. Toto som nedomyslel, tú logiku tej veci, že ty si uvažoval na situáciu, že to má každý dom jedno. Ja teraz som ešte v tom nadstavení, že to je ako, že lastovičky, čo nerobia jar, áno? Tak, že v takom, ale že keby to bolo na masovom meradle, že povedzme, že toto by bol jediný spôsob, áno, tak to je asi pravda, že keby sa to začalo predátavať, že koľko tej vody, tých kubíkov je v tom podzemí, o ktorej sa bavíme, a však merná tepelná kapacita, ľahko by sa dalo vyrátať, že koľko. A samozrejme, ale potom zase by som ešte oponoval jednu vec, že jedná sa o to, že či napríklad tie domy, to chladenie tou vodou, či vlastne pretláčali, povedzme, tepelnú záťaž solárnu v lete, ja neviem, od okien bez žalúzií. Aj. Alebo nepretláčali. Lebo ja si myslím, že keby všetky tie domy boli urobené naozaj tak, jak ten profesor Masaryk, že urobte to tak, aby tej energie bolo treba čo najmenej, tak potom by možno, že tá voda nebol až taký problém. Problém by bol, keď každý si postaví ten dom s nejakými na juh veľké skladné, veď klíma, v tomto prípade povedzme chladenie voda, áno, že však ono to pretlačí tej energie, potom môže, je tam dosť, potom môže nastať problém. Keď každý si nerobí tú prvú domácu úlohu, že najprv tej energie potrebujem čo najmenej. Preto sme tu s tebou ako architektom, že architekt je ten prvý nositeľ tej myšlienky a musí navrhnúť ten dom stavebno-fyzikálne tak, aby mňa ako technológa potreboval čo najmenej a najmenšej možnej miere. Dokonca keď sme to robili s jedným takým stavebným fyzikom z Rakúska, so Simonom Handlerom, tak on dokonca ráta to úplne, že dynamickými metodami aj systémy TAPS je to veľký zástanca, je z mestečka Eisenstadt, čo je predmestie Bratislavy, jak Senec, len na opačnú stranu a on má za sebou asi 850 000 m2 nadimenzovaných budov vo Viedni a v okolí a jeho priemerná hodnota záťaže alebo straty pre jeden byt je 1,2 kW. Dnešnej postavenej, čo je veľmi málo. Jasne. Ale problém je v našej norme, alebo európskej norme 12831, ktorá nám káže aj tí zdroje výrazne predimenzovávať, čiže aj navrhnutý zdroj. A toto je, neviem, jak to zosúľadiť, lebo norma 12831 ráta relatívne statickými možnostami, čo je napríklad pre Trnavu výpočtová hodnota minus 11 stupňov Celzia 24 hodín a na to dimenzujem zdroj. Otázka, kedy bolo a bude najbližších 10 rokov 24 hodín v kuse minus 11 stupňov Celzia a zároveň, keď to aj keď bude a mám systém TAPS, o ktorom sa tu bavíme, tak ten systém má takú obrovskú nákladnosť, že to by muselo byť možno 3 dní v kúse, aby som pocítil 2 kelvinový rozostup, že mi ten zdroj už nestačí. A tým pádom mám predimenzovaný zdroj, zaplatil som viac na prípojke, alebo mám väčší príkon elektrický, mám zle navrhnuté tepelné čerpadlo a výsledok je taký, že to tepelné čerpadlo sa mi nakoniec pokazí, lebo má veľa štartov. Čiže to má taký, že tá zlá dimenzácia už z architekta plus technológa sa stane to, že tí ľudia povedia, že tie pasívne domy alebo tie nízkoenergické domy sú k ničomu. Ale to je len zlý pohľad na vec. Proste aj tá legislatíva Európskej únie, tá 12831, ktorá nám hovorí o výpočte energie pre daný dom, koľko potrebujeme tam navrhnúť, je trošku, už by mala byť modernizovaná niekam. No a toto, keď si rozprával o tom dome, ktorý vlastne robil to, že mal dve funkcie, áno, tým pádom potreboval tú energiu v iný čas a vlastne ho len presmerovával podľa toho, že či je momentálne ofisy fungujú alebo či momentálne byty fungujú.
tak to som sa chcel spýtať a teraz si mi to pripomenul, že keď napríklad ja viem, že keď sa urobí povedzme výpočet nejaké potreby energie nejakým iným systémom, iným výpočtom, povedzme napríklad cez PHPP, vyjdú hodnoty úplne iné, ďaleko nižšie, ako keď to spraví niekto kurenár klasickou akože metódou podľa normy. Čo je vlastne, on má zákonnú povinnosť to robiť podľa normy. Áno? Ale keď to tak veľmi ako zjednoduším, tak v podstate sa bavíme o tom, že on dojde k záveru, že tam potrebuje ten zdroj, potrebuje krát 2 voči tomu, čo kvázi vyrátavajú iné metodiky výpočtu. Áno? To znamená, poprvé ten zdroj musí niekto zaplatiť, po druhé v zásade potom sa zistí, že tam bol úplne zbytočný. Áno? A v tomto kontexte, keď si hovoril, že vlastne budova navrhnutá tak, že tým, že má akumuláciu, tak môže nejakým svojim vlastným tempom si ten zdroj ísť, len si presmerováva akože energiu raz tam podľa toho, kde ju potrebuje a vie, že tá akumulácia zabezpečí, že to nevychladne do ďalšieho dňa pre tú druhú zložku, áno, že podľa toho, či to poslal do ofisu alebo do bytov. Tak keď my riešime, že norma, podľa ktorej kurenári rátajú, je v zásade predimenzovaná, tak jak by sme chceli legálnym spôsobom teraz nejakým takým, lebo že však tí ľudia majú okrúhle pečiatky, oni musia to vedieť, prečo to obhájiť, prečo si to dovolili. Jak by sme vlastne od takého projektanta chceli, aby vlastne povedal, že pri navrhovaní vykurovania alebo chladenia, alebo teda vykurovania chladenia energie, rátaj s tzv. Súčinnosťou, jak pri elektrike, lebo že nemôže svietiť všetko naraz, lebo teraz je tam, že túto úvahu by mal urobiť, podľa toho, čo si teraz povedal, by mal urobiť pri návrhu vykurovania. To neexistuje, aby akože niekde u nás podľa mňa prešlo táto úvaha. Neprejde, len treba akože sú odborníci, ktoré majú nejaké softvery na simuláciu budov, skôr by som povedal, že to musia byť takí nadšenci, napríklad ako si ty, alebo iní, ktorí buď pôjdu cez PHP, alebo dynamické softvery, ktoré sú veľmi drahé a vedia ich obsluhovať, navrhnú energetickú záťaž alebo tepelnú záťaž a straty budovy takíto odborníci a vytvoria nejaký energetický koncept. A potom stále prídu tí profesíci, lebo celý ten systém musí niekto navrhnúť, čo sa týka plôch, hydraulicky vyregulovať, zapojiť strojovnú, navrhnúť tam všetky súčinnosti medzi inými profesiami, ako je kanalizácia, zdravotechnika, elektro. To stále ten kurenár má. A ten kurenár, podľa mňa, tento výpočet by mal skôr prejsť do tej úrovne takej novej profesie, že stavebný fyzik a ten by mal navrhnúť nejakú takúto alebo osvietený architekt, ktorý má tým ľudí, ktorí vedia toto spraviť a na základe dynamických simulácií navrhnúť hlavne veľké a možno sa potom predmiesnúť aj na, keď to bude veľký dopyt, tak to prejde aj na menšie rodinné domy. A hovorím, to má zásadný vplyv na to tepelné čerpadlo samotné, alebo na tie aj tapská a všetko, že všetko je potom zbytočné pred nimi, stojí to veľa peňazí a niekto povie, že dom ktorý je nízkoenergetický, stojí hneď o 20 000 eur viacej, lebo tam musím dať toľko technológií, ale on nestojí o to viacej, alebo väčšinou stojí o to viacej, lebo pretože naša norma diktuje takéto. Niečo. Ale našťastie už sú aj na Slovensku niektoré firmy, ktoré sa tomuto venujú a veľké administratívne celky už idú všetky cez dynamické simulácie, ktoré dokazujú to, že napríklad budova veľká v Bratislave, ktorá mala navrhnuté podľa typických noriem európskych záťaž tepelnú 2 MW, tak keď sa prežene takouto simuláciou vyjde nejakých 900 kW, menej ako polovička. Takže ešte s tou polovicou som ani nekecal. No? Čiže to sú zásadné veci, ale to není len, že vďaka tomuto výpočtu, ale vďaka tomu, že ten stavebný fyzik, ktorý robí to dynamické, spraví opatrenie, že architekt síce navrhne nejakú fasádu na nejakú orientáciu, na nejaké smery aj okna a ich hĺbku osadenia alebo tienenie, ale ten stavebný fyzik v tej dynamickej simulácii zistí, že ten počet okien na tejto fasáde je menší alebo ich posunú niekam, alebo trošku sa zahra aj s tou architektou, samozrejme z konzultácií s architektom a potom aj ten systém TAPS nejako začne do toho spolu interagovať a vznikne dobrá budova. A takto to má nejako asi podľa môjho názoru vyzerať, že nejde to len o toho architekta alebo dynamického alebo projektanta TZB, ale musí to byť vzájomný rozhovor, jak sa hovoríš pri káve, všetkých troch alebo x profesí, aby sa porozprávali o tom, ako tú budovu spraviť tak, aby slúžila ľuďom a nie my tie budove. Dobre, toto, čo si teraz povedal, že malo by to celé začínať rozhovorom nejakým, čo je teda v podstate, ja tiež tvrdím, že tak by to malo fungovať, takzvané to integrované navrhovanie, že niekde na začiatku všetci sedia, každý dá svoje know-how alebo svoje nápady pri nejakom takomto, nazvem to brainstormingovom rozhovore, že čo tu chceme docieliť.
Na Slovensku jednoznačne funguje skôr navrhovanie také, že vertikálne z hora dole. To znamená, že niekde je nejaká štúdia, tú štúdiu potom prevezme nejaký projektant KPS, potom to prevezmú profesisti. Ja stále tvrdím, že systém je taký, že najprv idú tí, čo majú najväčšie rúry, potom idú tí s menšími rúrami a takto nejakú takúto vnútornú logiku to má. Potom samozrejme nastupuje niečo, čomu ja hovorím, že syndrom posledného profesistu, že každý profesista chce, aby všetci najprv si porobili a ja budem ten posledný, aby už som mal všetky vstupné dáta, aby ja som si sadol, efektívne to urobil a už nemusel s nikým ideálne komunikovať. Takže teraz otázka znie, že keďže ty s tými profesistami z tvojho oboru akože pracuješ úplne pravidelne, jak to docieliť, kde je chyba a ako ho napraviť, aby práve ten postup toho navrhovania sa zmenil na to, čo si práve teraz povedal. Áno, to znamená, že tu je budova. Chceme docieliť, aby mala takéto nejaké fyzikálne vlastnosti. Sadneme si, ako to robíme, aké máme k dispozícii, obnoviteľné zdroje, aké máme k dispozícii možnosti, čo sa týka nejakého tienenia, aby najprv prebehla táto diskusia aj z hľadiska tej stavebnej fyziky. Áno. Všetci si povedali nejaké požiadavky a zároveň si odpovedali na to, aké sú možnosti plnenia tých požiadaviek a až potom kvázi sa rozišli a išli teda k tým svojim doskám, ako sa hovorí, a až potom začali pracovať. Aby to nebolo o tom systéme padajúceho projektu od profesistu k profesistovi. Že čo by sa malo zmeniť? Ja si myslím, že architekti musia byť natoľko edukovaní. Našťastie komora architektov v Bratislave robí s týmto veľmi veľa a ja som jej veľmi vždy bol nápomocný, aj budeme. To v edukácii proste tí architekti mali by robiť to integrované plánovanie, ako si dobre spomenul, že od začiatku tam musí byť celý tým jasný a tie vstupy musia byť dané a snažiť sa to presne tak plánovať, že každá poznámka alebo každý nejaký dobrý vstup každého jedného partnera, to by mali byť partneri v tíme, by mal byť braný do úvahy a každý jeden tento vstup preskúmaný do ďalšieho detailu. Niektorí sa zaoberajú že už len detailom, že koľko daného detailu v tom danom obytnom komplexe je a radšej vyrieším jeden detail, ktorý sa opakuje napríklad, že 1000 bežných metrov a stavebno-fyzikálne vyrieším tak, aby mi tie tepelné mosty nebudem riešiť, že či okno má U 0,8 alebo 0,9, to môže byť, ale keď mám tepelných mostov 1000 bežných metrov, tak vyriešme tento jeden detail a ten jeden detail mi môžu spraviť 20 kW. Možno. A je to jeden najtypickejší detail na tej budove, alebo potom detail naplnenia balkónov alebo niekoľko. A to už len stavebná fyzika. A stavebná fyzika dokáže spraviť toľko, že na tej budove na konci môžem potrebovať o 100 kW menej napríklad na tom komplexe. A toto je ten od tých detailoch, že architekt síce navrhne architektúru, ale mal by sa prizvať odborníkov na buď stavebnú fyziku alebo KPS, ktorí postupne tie detaily a potom súčasné profesisti, že pozor, ja potrebujem toto, takúto stúpačku. A čo možno by som ešte doplnil nakoniec, nechcem zachádzať, že treba mysleť na to, že každý rozvod v tom bytovom alebo administratívnom celku sa bude musieť v čase životnosti tej budovy určite vymeniť. Sice oni sa projektujú na 50 rokov, ale to je stavba ako taká, ale sú technologické veci, ktoré vieme, že majú projektovanú životnosť, čo ja viem, 15 až 30 rokov. Takže preto sa nebavíme o tých, čo sú zabetonované. Tých, čo sa zabetonované, väčšinou musia mať stavebnú životnosť 50 rokov. Čiže rúry zabetonované v temperovanom betónovom jadre podľa normy už musia mať 50 rokov. Zväčša, keď by sme pozreli celý diagram podľa normy ISO, ktoré sa rúry navrhované do betónových konštrukcií projektujú, tí majú životnosť 100 rokov. No, zatiaľ nevedia nikto viac ako 100, lebo ani norma to nevie. Ťažko to overiť, že či... Áno. Ale už sú viac ako 50 rokov v prevádzke takéto systémy, čiže nie je to žiadna novinka. A ja mám rád systémy TAPS aj preto, lebo že všetci povedia, že takýto moderný systém si nedám, tak ja mu poviem, že moderný systém je stále, to hovorím, kto ma pozná, už to počul asi 100-krát, takže liečebný dom Helios na Štrbskom plese, ktorý sa teraz už búra, ide sa stavať nový, tak tento liečebný dom Helios mal takzvaný systém TAPS po starom, takže mal zabetonované oceľové rúrky v betónových konštrukciách kvôli tomu, aby tie deti, ktoré sa tam liečili na astmu a boli to klimatické kúpele pre celé Československo, tak aby tam nemali vierenie prachu. Čiže to vôbec nie je žiadna taká novinka
Takže liečebný dom Helios 1970 niekoľko je postavený takto, teraz bol nefunkčný. Jediná nevýhoda tej budovy v tom danom čase bola tá, že obalové konštrukcie boli obrátená hodnota odporu. Čiže keď si pozrite, že tam bolo účko 5 a dneska je odpor 5 napríklad. Ja až tak? Že tam menovateľ sa nám otočil za tých pár rokov. Tým pádom ten systém nemal dostatočný výkon a mohol tam spôsobať diskomfort, ale to bolo tam, že technológia, tam bolo jedno sklo hrubé a nebolo tam trojsko, jak máme dneska. Čiže aj stavebná fakulta v Bratislave napríklad z 1970 rokov je systémom Krytal. Tento Krytal by sa nazval, bol predchodca systémov TAPS. A takých budov máme na Slovensku desiatky, priam by som povedal desiatky tisíc metrov štvorcových a majú viac ako z tých 70 rokov. Tam, kde sa všade používal systém Krytal, je to ministerstvo dopravy a pôšt, ktoré je na Radlínskeho, takisto stavebná fakulta a takýchto Krytalových budov je na Slovensku, kde oceľové rúry boli v tých dierach betónových panelov a cez tie sa tieto výšková budova stavebnej fakulty má kvázi TAPS systém. A funguje? A chladí sa, doteraz funguje. Áno. Doteraz je funkčný a dokonca cez jedného projektanta, cez Rastia tam dali aj vodu. Čiže aj tu... Jakže tam dali aj vodu teraz? Čiže dali 2 studne a chladia pomocou... A čo tam, doteraz tam išlo čo teda? Len vykurovanie? Akože, aj tak, že doteraz len na vykurovanie a teraz aj na chladenie. Tak, Čiže aj chladia výškou. Ja som si teraz predstavil, že dali tam aj vodu a že doteraz čo tam prúdilo v tých trúbkach vzduch, alebo čo tam bolo doteraz? Nie, bola tam stále voda. Ale otázka, či teplá alebo studená. Tak. A teraz studničnou vodou kvázi dochladzujú ten celý priestor a čo viem, že to systémy vôbec nie sú novinkou, oni boli len tie obalové konštrukcie, lepšia sa nám tá stavebná fyzika budovy ako taká. Čiže odozdávací systém ako taký TAPS je veľmi dlho známy, ale respektíve sálavé systémy. Kto si myslí, že sálavý systém je nejakou novinkou, tak chodím so zákazníkmi často do Viedne a nech pozrite si pred námestím Hofburgu, to je tam ten kráľovský dvor, kde sú tie lipicáni, kone a tak tam je napísané, že prvé podlahové vykurovanie rímskych kasární, ktoré boli vo Viedni, je tuším 2. a 4. storočie. Čiže podlohové vykurovanie má niekoľko stovák rokov. Áno. Ako také, oni tam háňali teplý vzduch. Druhé storočie si povedal? Druhé storočie. To už bude 1000 rokov. Jak rátam, tak rátam. Čiže ten systém vôbec nie, a oni už vtedy využívali akumulačnú schopnosť masívnych konštrukcií. Napríklad, keď vetrali, tak nasávali tak, že vetrali zvonku vzduch a ten teplý vzduch, ktorý sa ťahal, tak sa im aj vychladzovali budovy. Starí Rímania a takisto ich aj vykurovali potom. Čiže akumulácia energie do konštrukcií je známa, keby sme to pritiahli 2000 rokov. Podľa mňa akumulácia do konštrukcií musela byť známa v momente, ako nejaký pračlovek zapálil oheň v jaskyni. Napríklad aj to by Nie, sa dalo ako tak. v tom momente, keď začal v tej jaskyni kúriť, tak tá skala, keď sa mu nahrievala, tak musel vedieť, že keď mu v noci ten oheň vychladne, aj keď teda z filmu Bojoheň vieme, že nebolo dobré, aby im teda zasol, ale že keby aj zasol, tak asi pravdepodobne tie steny boli ešte nejakú dobu mali svoju teplotu. Ale povedzme v tej modernej spoločnosti, keď už sa stávali budovy a také, že vykurovanie budovách pomocou akumulačiek systémov je ten najstarší a evidentne aj ten najefektívnejší, čo sa týka tej akumulácie, že keď prišlo k nejakému výpadku, tak v tej budove, ako v niektorom type nie je dobre navrhnutých drevostavieb, mám veľa kamarátov, ktorí som presvedčil, že keď staváš drevodom, OK, ja som za, mne sa to páči, ale sprav si tam jednu vápenú pieskovú tehlu alebo daj si tam jednu železobetónovú konštrukciu alebo niečo do toho, lebo ten dom začne chovať úplne inak a je strašne stabilný. Profesor cez stavebnú fyziku a drevostavby dávno ukazoval taký graf, kde v pasívnom dome drevostavba ľahká, bez akumulácie, mi ukazoval priebehy teplot, nechali tam čidlá, meral to a teda skúmal to pre vedecké účely, áno. A tam ukazoval mi ten graf, tá teplota počas toho dňa v tom priestore, v nejakej tej obývačky, v zásade kolísala rádovo 10 stupňov hore-dole. A vyzeralo to asi následovne. Áno, že bola nejaká teplota, tá nadstavená ideálna a teraz vlastne zrazu z ničoho nič prišla 11. 12. hodina, áno, a teraz vyletelo to 10 stupňov hore. Že čo sa stalo? No, že stalo sa to, že keďže vlastne pasívne solárne zisky, to je ten moment, kedy to slnko docielilo na to okno, cez to okno zohrialo ten priestor, keďže tá budova nemala žiadnu akumuláciu v sebe, okamžite zohriala
ten vzduch, pretože nemalo do čoho odovzdávať, do čoho iného nemalo odovzdať to teplo, takže ten vzduch sa prehrial, ale potom, jak to slnko zašlo, tak zase sa to vrátilo do normálu. No a potom tam bol druhý výkyv, to bolo 6. hodina večera, tu čo? Čo to? Vágim. Zapalili v krbe. Čiže zapali, a to je to, že keď sme pri tom krbe, a že mám akumuláciu, tak to akože to ja v krbe ja musím v zásade hodiny kúriť, keď je ten krb už samotný má v sebe nejakú akumuláciu, plus tá budova, v ktorej ja bývam, je betónová, takže má tú akumuláciu, takže to musia byť hodiny, lež sa to prejaví na tej nejakej teplote, že by som mal zdvihnúť, lebo práve je to, že stále si ten dom s tou akumuláciou udržuje, robí všetko preto, tak mu fyzika káže, robí všetko preto, aby stále udržoval tú teplotu rovnakú a tie výkyvy mal malé. Ale teraz ja sa spýtam jednu vec. Na jednej strane toto je podľa mňa výhoda, ale na druhej strane je to nevýhoda občas v kontexte, keď sa bavíme o chladení, že ak sme na začiatku sa bavili o tom momente, že mám priestor, kde do toho priestoru náhle vstúpi na nejakú krátku dobu, povedzme 30 ľudí, vieme, že koľko má jeden človek, nejaký 200 W, alebo koľko z nás vyžaruje, áno? Priemerne 100 v kľudu je, dajme tomu 80 a 100, keď je aktívny, tak je 200. Áno, no takže príde 30 ľudí do jednej miestnosti, tak tam mám 3 kW, jak rátam? Keď sedia na stoličkách, dajme to. No nebude aj začnú posilovať alebo cvičiť, tak to už je úplný prúser, hej, ale že teda povedzme, že sedia, tak ako potom, a vtedy ten TAP systém nemá šancu zareagovať v takýchto, že teraz túto hodinu potrebujem, aby tam išlo viac. Nemá šancu, takže potom čo s touto situáciou? To závisí o tom, že či to je akože kancelárska budova sa bavíme, alebo návšteva v nejakom rodinnom dome, tak na rodinnom dome väčšinou 30 ľudí mi nepríde na návštevu. No jasne, dobre, v rodinnom dome nie, lebo to už by bola veľká party, áno. Ale čo sa týka kancelárskych priestorov a nejakých zasadačiek, tak tam ešte vzniká taká otázka, štatisticky to tí daní prevádzkovateľa tých budov majú asi veľmi dobre zrátané, tak aj keď majú zasadačky pre 30 alebo 20 osôb, tak ešte treba spraviť aj štatistiku B, že ako často tá zasadačka pre 20 osôb bola obsadená 20 osobami. To je ešte druhá taká ukazovateľ. A na základe tejto štatistiky treba navrhnúť napríklad iný doplnkový zdroj, napríklad nejaký fancoil, ktorý tento pík veľmi dobre zvláda a je to dosť jednoduché zariadenie, ktoré v kancelárskych budovách si myslím, že je nevyhnutnou súčasťou systému TAPS. Jasne. Že v niektorých exponovaných priestorov, ktoré nemajú možnosť mať vonkajšie denie napríklad, alebo majú zle spravenú fasádu, alebo niečo, alebo je to vnútrobloková, že napríklad je to vnútri, nemám tam ani vonkajšie zisky, ale v tej vnútroblokovej kancelárii môže byť 30 ľudí, môže byť otázka, či tam niekedy bude a ako dlho. Čiže ja nemusím navrhnúť ten fancoil pre tých 30 osob napríklad na výkon tých povedzme 10 kW, ale môžem navrhnúť na ten pík, lebo zase to jadro má nejaký výkon, tá TAPS konštrukcia má nejaký výkon, ono ho zvládne, posunie ho zase v čase, čiže ono tú energiu začne rýchlo odozdávať, niekedy sa minie a nestihne sa dobiť a ten fancoil napríklad nemusím nadimenzovať na 10 kW, dám na 5, čiže všetko tak sa, tie krivky sa tak vyžehli, ak sa hovorí, že budú vyžehlené a celé to bude vyžehlené, tým pádom sa všetky tie píky zrovnávajú, tak aj tie zdroje potom sa zrovnajú, že nemusím mať ten 2 MW, ale len 1 MW zdroj. A to je zásadný rozdiel potom aj pri návrhu geotermických sond, ktorá je ďalšie z mojich hobby, že idem na tú plitku geotermiku a v tej plitke geotermike zase tá investícia dosť vysoká. Tá plitka geotermika, tie vrty sú zase so systémom TAPS ako ruka v ruke, ako komplexný systém. Si to povedala, tuším, už asi druhýkrát. Dneska to vyzerá tak, že tvoja práca je tvoje hobby, áno? Asi áno. Ideálna situácia. Hej? Mám aj sám doma tento systém, ja tomu však sám verím a aj mi to veľmi príjemné, lebo je to bezúdržbové a všetko. Ja mám rád tú techniku, keď je jednoduchá. Áno. Keď začne byť príliš zložitá, veľká strojovna, všetko, tak ja rád vidím, že keď je vrt a len sa točí jedno obehové čerpadielko a s tým sa mi chladí celá budova, tak to je pre mňa, jak tam majú byť nejaké mechanické stroje, ktoré každý stroj sa raz pokazí, alebo zoderie. Nie je to z hľadiska vôbec vo všeobecnosti, ale my sa teda sústredíme na tú adaptáciu na klimatické zmeny. Je podľa mňa o tomto technológia je super. Je to v podstate ako ľudstvo sme vymysleli úžasné veci. Áno, ale a presne to, že čím viac komponentov niečoho, čiže v nás by sme mali začať hľadať ako keby trošičku k nejakým koreňom,
zjednodušene povedané, že naozaj postaviť tú budovu tak, aby tej technológie potrebovala čo najmenej. Tak. A keď ju bude potrebovať čo najmenej, tak tým je menšia štatistická pravdepodobnosť, že sa niečo pokazí. Áno, ale nesie to aj tú edukáciu tých ľudí, že tí ľudia aj v tých kanceláriách všetkom sa musia trošku privoliť, ale nepozerať na nejaký manuálny termostat alebo nejaký ukazovateľ teploty a vlhkosti a povie, že keď tam není napísaný tých 26 stupňov Celzia, tak je to pre mňa zlé. Ja sa tam musím cítiť v prvom rade dobre a nepozerať sa na nejaké čísla numerické iba, že ten daný ukazovateľ teploty mi ukazuje 26 stupňov a ja chcem mať 24, ale je mu príjemné pri tých 26, ale má tendenciu do všetkých v tej budove prevádzkovateľov rýpať, že ja chcem mať 24, ale je mi dobré pri 26 temperovaným jadrom, ale chcem mať 24. A toto sa dosť často aj deje a to by sa diať nemalo a ľudia sa musia tak trošku, tiež, ak si ty hovorí, že back to the roots, k základom, že kedysi, keď niekto pred nedávnom režime mal zima v kanci alebo teplo, tak s tým nemohol nič spraviť a mohol byť rád, že pracuje. Mohol, a keby sa moc ozýval, hej, Leopoldové placu dosť. Takže, tak nechcel som ísť do takýchto extrémov, ale je to tak. V rámci žartu, hej, ale samozrejme, že ja by som povedal tak, že to je tiež jedna z takých z tých stratégií by možno, že bolo to, že tí ľudia by mali taký a určite to bude z také jedna zo základných stratégií, nazvem to, že zlaviť zo svojich požiadaviek na nejaký komfort. Ale nie tak, že sa akože trápiť tým, ale proste je to proste normálne. Ja chcem kvalitu vnútorného prostredia z hľadiska nejakých najideálnejších podmienok, aké viem docieliť, napríklad čo sa týka kvality čerstvosti vzduchu a takéto. Áno, ale to ešte zákonite neznamená, že všade, každá miestnosť, do ktorej vstúpim, proste bude mať 22, 23 a či je leto, či je zima, či je vonku. To je ako keby, ja poviem tak, ako keby s tými rajčinami, hej, že no tak ako mne príde to, že akože robím si nárok na to, aby som mal rajčinu v januári, nie je úplne akože v poriadku, takisto by nemalo byť v poriadku trvať na tom, že keď je vonku, vymyslím -10, tak ja potom dome stále chcem chodiť v tých trenkách, áno? Napríklad aj toto. Takisto platí aj všeobecnosti, že treba sa len trošku umierniť. Poznám aj ľudí, ktorým akože 26-27 stupňov vôbec nevadí a sú s tým sú spokojní, len zase je to ten mindset a je to možno úloha aj takejto podcastovej agentúry že edukácia tých ľudí je akože alfa omega, že to musí byť takisto, jak tí, hovorím, že Nemci, Švajčiari sú dosť výrazné už v tomto edukovaní, ale dobre, keď povieš Nemci, Švajčiari, hovoríš o projektantoch, architektoch, ale nie, hovoríš o spoločnosti, áno. My sme tu s Andrejkou Bacovou, z šéfredaktorkou časopisu Projekt, mali takúto diskusiu, že či treba najprv vzdelávať tú spoločnosť, alebo tých architektov. Áno, tá logika bola následovná, že ona teda tvrdí, že aby tí architekti to robili, najprv musí byť spoločenská objednávka, že ten klient to musí vypýtať. Ale ja hovorím, to je úplne zlý prístup, pretože to by znamenalo, že najprv musím vychovať, dovzdelať alebo túto informáciu doručiť, poviem všetkým Slovákom, áno? Čo je strašne náročný proces. Podľa mňa je jednoduchšie túto informáciu doručiť všetkým architektom. A tí potom následne by mali byť tými nositeľmi tej zmeny, že tie veci treba robiť inak a nezostať v tom mindsete, čo už teraz moc ani nie, ale niekedy dávnejšie to bolo také bežné na stavbe, že keď nejaký chlap zo stavby povedal, ja už to takto robím 20 rokov. Áno? Že z tohto mindsetu sa vymaniť je podľa mňa by mala byť úloha architektov, ktorí by mali za sebou ťahať tú verejnosť a nie naopak. Tak asi možno aj ruka v ruke by som povedal, lebo aj my spoločnosť, ktorej pracujem, sme robili takú dosť agresívnu kampaň zdravia. Agresívnu kampaň. Musela byť taká, lebo... Agresívna. Za dobrú vec, ale agresívna. No musela byť, aby
to je tak nezaujímavá téma pre bežného človeka v bežnom živote. No veď práve. Že musela byť nejako trošku pristrihnutá za vlasy pritiahnutá. A čo bolo predmetom tej kampane? Že chodil taký antikliman, sme to nazvali antikliman, že išiel v električke v Bratislave a roztiahol krídla, že ja som proti klimatizácii a chodil po ľuďoch v električkách a tak. Že prišiel do kancelárie, fúkala na nich klíma a povedal, že ja som antikliman. Čiže muselo to byť úplne akože mimo, aby to trošku aspoň zaujalo tých ľudí, alebo že kýchol si, bol obrovský billboard, kde ľudia kýchali, lebo že mu fúkal ten vzduch z tej klímy. Klíma je fajn, ja to mám rád, tak to môžeme byť, ale treba sa o ňu starať. Otázka, či tí ľudia dvakrát do roka vyčistia tú klímu od toho prachu a pelu, čo sa tam nalepí aj v tej vnútornej jednotke. A keď to nevyčistia, alebo aj ten fencoil, tak sa tam pekne množia všetky baktérie a toto všetko a je to ďalší nositeľ nezdravého vnútorného prostredia a ľudia občas zabudnú za 3-4 roky, keď tam tú klímu majú, že to treba sa o to starať. A dosť veľa ľudí na to zabúda, si povedzme, lebo sa to nesie zase v nejakých nákladoch. Áno, ale to potom je aj o tom, že je zásadný rozdiel, že či tá klíma, že aké delta T tá klíma prebíja. Áno, že či naozaj tá klíma potrebuje docieliť, keď už tam niekde je, kvôli takýmto povedzme nárazovým situáciám, ale hej, že či ona potrebuje prebiť niečo, že z 35 na tých 22, alebo či už je vlastne trebárs kvôli tapsu je tam, vymyslím, už teraz je tam javne 24, 25 a on v podstate miestami lokálne, či už s časom, občas, času na čas potrebuje z tých, 25 z nejakého dôvodu prejsť na 22. To je diametrálny rozdiel, že aj výkonový. Aj výkonový, aj dĺžka vlastne prevádzky tej klímy. Áno? A výkon a dĺžka prevádzky rovná sa, koľko to zariadenie vydrží bez poruchy a koľko bude fungovať, ako sa bude zanášať, ako často ho treba servisovať, ako často sa tie filtre nejaké musia meniť. Dobre si mi nahral na tému, tak TAPS má aj zásadný vplyv na prevádzkovú životnosť daných zariadení, ktoré sa správne do toho navrhnú. No, tak keď sa to dobre navrhne, napríklad tepelné čerpadlo, vzduch, voda, čo som ja taký, nie až taký veľký fanúšik, ja som za to zem, voda. Tak, ja aj dobre, už som rozmýšľal, čo, lebo už voda nie, alebo keď sa nedá zem, voda, tak je vzduch, voda jediné riešenie, si povedzme. Takže vzduch, voda, zariadenie funguje diametrálne inak, keď má vyrobiť pretemperované betónové jadro, vykurovaciu vodu, napríklad môj dom sa vykuruje v zime 28 stupňovou vodou. Čiže sezónny faktor efektívnosti je SCOP, ako sa to dneska nazýva. Pri takýchto číslach aj pri systéme vzduch-voda je vynikajúci. Oveľa lepšie ako pri voda-voda. Preto narážam na to, že radšej by som si určite, ak by som mal zvoliť voda-voda, išiel do vzduch-voda teplného čerpadla, nakoľko keď sa navrhne správny vykurovací systém, ako je TAPS, tak keď vykurujem, dajme tomu už len tomu 30 stupňami Celzia, tak sezónny faktor vzduch-voda je približujúci sa 6. Napríklad bez obhliadky na prípravu teplej vody. Teplá voda pri tých teplných čerpadlách, tam sú tie sezónne čísla oveľa nižšie, ale na samotný vykurovací systém, keď idem veľmi nízkymi teplotami do vykurovania a veľmi vysokými do chladenia, čo znamená prechladenie, vyrábam 18 stupňov vodu, tak aj životnosť tých zariadení sa pomocou aktívnych betónových konžov výrazne zvyšuje. To znamená, aj pri tom chladení idem 18 stupňov, na porovnanie to znamená a stabilne 18. Áno. Čiže výhoda to je, keby som mal auto, ktoré vie ísť 200 na 4000 otáčkach, idem stále, koľko mi ten motor vydrží, alebo pôjdem na tom aute len 120 po diaľnici, tak ten motor mi bez problémov vydrží aj 1 000 000 kilometrov. Aj to auto, lebo sa mu nič, že sa aj beží v svojom komfortných a toto sa deje, ten TAPS, tak výrazne žehli tieto píky a tie výkyvy, že aj to iné zariadenie v tej domácnosti majú výrazne predĺženú životnosť. Pri tom aute to netreba zase ale preháňať, lebo to má... Ja zase väčšinou v servisoch tento problém ja jazdím ako dôchodca. Inými slovami, ja vidím, že tam ja brzdím v zásade zložením nohy z plynu. Áno, to je ako, že keď vidím, že tam svieti červená, tak čo sa budem tlačiť až tam, keď však to auto tam raz dojde. Áno. A väčšina, že buď sa by pokazí nejaké čidlo, lebo niečo v štýle, že to musíte občas aj na plyn vstúpiť, lebo tam sa niečo má vypalovať. Tak. To motory, že to musíte občas aj plyn pridať, to je jedna vec. Alebo druhá vec, že mi začnú pískať brzdy a to sa potom dozviem, že pane, ale to musíte občas aj brzdiť tým autom, lebo potom sa ten prach tam nejaký zanáša, alebo čo. Takže občas ho treba je prevetrať. Ja by som takto na záver poslednú tému, krátku. My sme sa bavili na takúto vec, že architekt by mal byť ten ako keby ten nositeľ tej myšlienky, lebo není to len o tých technológiách, je to o kombinácii rôznych stratégií, prístupov, postupov už pri tom samotnom návrhu. Áno? To znamená, architekt by nemal byť ten, ktorý navrhol tú štúdiu, áno, a veď potom príde nejaký profesista a on už vymyslí, akým spôsobom sa to bude kúriť alebo chladiť. Hej? A teraz moja otázka je,
Ty si hovoril, že vlastne v tomto 16-17 rokov, či koľko si vravel, že vlastne tým pádom komunikuješ s projektantami, teraz neriešim, že či architekti alebo profesisti. Predpokladám, že väčšina tých projektantov, s ktorými ty pracuješ, sú práve projektanti profesií, áno? Tak. A typol by som si, že drvivá väčšina, áno? Posledné roky sa ten pomer trošku mení smerom k architektom. No a teraz sa chcem spýtať, podľa teba, čo by bolo, to je super, že sa mení smerom k architektom, a teraz moja otázka znie, čo je ako keby taký, by mal byť taký najväčší motív alebo motivácia pre tých architektov, že prečo by sa mali oni zaujať, ako ich zaujať, aby sa o tie technológie zaujímali viac, ako sa bežne doteraz zaujímali. Čiže inými slovami, aby ich zaujímalo, aby oni rozhodovali o tom, že ktorá technológia sa v tej budove použije, ktorá má, nazvem to, nejaký dobrý filozofický základ, alebo že dáva zmysel. Áno, že není len preto, lebo teraz momentálne toto bolo na trhu na poviem najlacnejšie k dispozícii, ale preto, že to z dlhodobého hľadiska dáva zmysel. Tak základné, aby tá budova mala veľmi dobrý užívateľský komfort pre toho klienta. Takže on niečo robí na základe objednávky pre svojho klienta nejakého a ten klient sa má v tej budove cítiť dobre. A keď chce, aby sa cítil dobre a zároveň to bolo aj ekonomicky, energeticky prínosné na ďalších 30 až 50 rokov, tak keď sa chce cítiť dobre, neviem, či sa bude cítiť dobre, keď mu stále bude niečo fúkať na hlavu, bude mať vysoké energetické náklady. Čiže aj sa mi stávalo občas pri budovách, že síce budova je nádherná, všetko je celá presklená kolom dokola, ale potom ten klient príde aj za mnou, že Igor, prosím ťa, niečo s tým spravme, lebo mi tu stále niečo fúka a ja tu neviem bývať. Alebo že mám tam fenko, ktorý mi hučí celé leto od rána do večera. Dobre. A ja tam neviem byť. Čiže a to je spätný feedback pre toho architekta, že síce navrhol budovu, ktorá napríklad zvonku vyzerá dobre, ale užívateľský komfort klienta, ktorý na začiatku rok, 2, 3 prežíva taký wow efekt. Wow efekt, ktorý potom mám budovu, ale bývam v tom budove a tá budova neslúži mne, ale ja jej. Čiže musím furt niečo vypínať, zapínať, to robiť toto a keď sa navrhnú konštrukcie napríklad aj s temperovaným betónovým jadrom, tak to funguje jak taká dobrá jaskyňa alebo nejaký dobrý zám, že všetko tam je tak akurát a je mi tam dobre. A ja neviem, odkiaľ to pochádza, že tam je taká príjemná klíma. Jasne. Dobre, a to by som povedal teraz jednu vec, lebo to asi netreba architektom vysvetľovať, že ich cieľom je, aby sa klient mal dobre. Áno, aby sa cítil dobre, aby mu bolo dobre v tej budove, čo práve navrhli. Áno, toto je im jasné, si myslím. Malo by byť po väčšine teda. OK, zostal nejaký skeptický. Nedobre sa to počúva. Že občas im je o to, aby bola pekná. OK, občas im je len to, aby bola pekná. Tak, dobre, ja vychádzam zo základnej premisy, že tým architektom ide o to, aby teda tí užívateľia, budúci tí klienti, vlastne pre ktorých to robia, aby sa cítili dobre, aby mali ten kvalitný užívateľský komfort aj z hľadiska kvality vnútorného prostredia. Áno. Teraz je len otázka taká, že ako im vysvetliť, že keďže to zabezpečuje aj nejaká technológia, že oni majú byť teda tí, ktorí rozhodnú o tom, že ktorá tá technológia tam má byť, že inými slovami, zodpovednosť za tento kvalitu vnútorného prostredia nepovie nasledovnú úvahu. Dobre, to už nie je moja parketa, ja nie som profesista, to už musí vyriešiť niekto druhý. Že tento myšlienkový pochod tomu architektovi v tej hlave neprebehne, ale povie, nie, počkať, je to môj klient, ja chcem, aby sa tam on cítil dobre, ja si to naštudujem, ja to zistím, ako by som to spravil a potom už dám noty vlastne následne tomu profesistovi, lebo toto, čo som práve ako kvázi ten záver tým štúdiom, ktorým som došiel, ja som vyhodnotil, že toto je to správne riešenie a niekto bude teda už len vlastne, samozrejme niekto musí doprojektovať výkony a tak, ale tú základnú filozofiu udá ten architekt. Tak v zásade je to veľmi náročné, ale aj nám neslávne pomohla táto energetická kríza, ktorá tu bola. Aj peniaze na prevádzku tých budov. Není problém naprojektovať budovu, ktorá je akože veľmi pekná, ale potom prichádza aj to B, kto ho bude prevádzkovať. Tak je to taká súčinnosť, to integrované plánovanie by malo byť akože alfa omega, že majú byť partneri rovnocenní v tom projekte. Samozrejme, niekto je nositeľ tej výtvarnej myšlienky, to sa nepopiera, to ten architekt musí byť. Ale aj tej funkčnej, nielen ten výtvarnej. Ale zároveň keď ja nemám to know-how, tak si prizvem nejakého odborníka, ktoré mi to know-how dá, vytvorím
funkčný projekčný tím alebo kreatívny tím, ktorý ja som za tú výtvarnú stránku, ale keď nemám to know-how, tak si prizývam ľudí, ktoré to know-how majú, ale od počiatku tej budovy to je alfa omega, že nemusí každý architekt mať danosti, musí mať len všeobecné základné know-how. Ale nejaké základné know-how mať musí. Mať musí. Robíme to aj z IEPD, Inštitútom pre pasívne domy, je teraz škola udržateľnej architektúry alebo podobne, takže ja sa snažím aj na fakulte architektúry výrazne takto ísť za mladými študentami a napríklad som mal takú sériu prednášok, že či vedia, kto vymyslel prvé alebo skonštruoval prvé tepelné čerpadlo na svete a oni nevedeli, tak sme potom hlasovali, že kto, a bol to Slovák a niekto povie, že tepelné čerpadlo je vymysel modernej, pritom je viac ako 100 rokov v prevádzke, tá prvé zariadenie, ktoré vymyslel Aurel Stodola, čiže a je to Slovák a my sme ani na to není hrdí, že Slovák vymyslel takéto, alebo skonštruoval prvé zariadenie, ktoré je už 100 rokov v prevádzke. Čiže a toto tých architektov takýmito podľa mňa topikmi vyučovať na fakulte architektúry asi treba toto zásadné a tam ísť, proste to alma mater pre každú architektúru, fakulta architektúry a odtiaľ to má celé pochádzať a ten podiel takýchto technológií na fakulte architektúry alebo tých predmetov, ktoré budú učiť udržateľnú architektúru, ale musí byť aj z tej stavebnej fyziky a z celého trošku narastať ten podiel, lebo že nezodpovedať, že ja som len za tú výtvarnú stránku a dispozíciu trošku urbanizmu, povedzme, ale čo sa týka že on navrhne KPS alebo architektúra, to už nejaký KPS alebo nejaký TZ-bar po mne spraví. Tak tento postup asi už by sme mali škrknúť. Toto si nač povedal, že to už za mňa, už si teraz povedal to KPS, čiže konštrukcie pozemného staviteľstva, áno. To ma trošku až zarazilo, lebo ja som stále žil v tom, že riešime na to, aby ten architekt robil, aby mal znalosti aj o tom TZB, o technických zariadeních budov. A ty si mi vlastne teraz ako keby v odzovkách chrstol do ksichtu ešte inú myšlienku, že to kľudne môže byť tak, že ešte aj to konštrukcie pozemného staviteľstva ešte má niekto robiť iný ako ten architekt? Alebo teda, že niekto má takýto prístup? Sú aj architektúry, ktorí nosia tú ideovú myšlienku a spravia tú štúdiu a potom celé sa to konštrukciou odvíja ďalej, ale zase už ten architekt v tej štúdii by mal mať zohľadené, že aké štruktúry tej masívnej konštrukcie tam budú alebo nebudú, aké plochy presklených ploch tam budú a či tie masívne presklené plochy na nejakú orientáciu nebudú spôsobovať nejaký diskomfort alebo zvýšené energetické nároky pri prevádzke tej budovy. Čiže TZ-bar si s tým je poradiť, ale napríklad mám neblahú skúsenosť so svetlíkmi. Podľa mňa svetlík strešný v žiadnej budove to je neuchladiteľná vec, takže môže byť otočený na sever, keď tak, ale aj tak to má dosť značné handicapy a každý jeden svetlík v budove je dosť komplikovaný. Potom už sú také druhé moderné veci, sú prevetrávané átria. To už je akože dosť výrazné, ale zase je to správna dimenzácia sklonu, aby ten vzduch ozaj tady prúdil. To zase už musí spraviť skúsený stavebný fyzik, aby sklon a plochu toho skla navrhol tak, aby to celé fungovalo ako dobrý funkčný systém. Čiže konštrukcia pozemných stavieb, architekt, TZ-bar, všetci musia vytvárať jednu symbiózu, aby fungovali, aby sa vzájomne rešpektovali a vytvárali kvalitné prostredie budov. Ďakujem. Prosím pekne. Veľmi pekne. A čo, budeme si držať palce, alebo to niekedy ešte zopakujeme, lebo ja teraz v hlave mi akože toľko tém ešte teraz momentálne začína naskakovať, ale musíme to dať nejaký počúvateľný čas. Takže určite veľmi rada sa stretneme možno už aj s nejakými praktickými možno ukážkami, skúsime a čo sa deje. Našťastie progres týchto technológií, napríklad je tá téma plytkej geotermiky, plytka znamená do 150 do 300 metrov hĺbky, je výrazne na vzostupe, kde sme zase už len voči našim českých kolegom tak o 15 rokov dozadu a nehovoriac o Rakúsku a Nemecku. Už len Brno, samotné mesto Brno má strašne veľa verejných budov, ktoré sú založené na plytkej geotermike a navrhujem, že k tejto téme by sme sa mohli stretnúť aj na budúce. No. Raz Majka Dubcová, keď to bola, použila taký výraz voči Európskej únie, že v ťažkom závese. Najvyšší čas tým niečo robiť. Dobre, ďakujem. Ďakujem a pekný deň.